Ja šijem. Anne-Marie, preber sa. Čo sa deje? Ty sa na nič nepamätáš? Nie, a kde je môj bráček? No, on je určite niekde s druhou skupinou. Dobre. Ty sa na nič nepamätáš? Nie, asi, ja neviem. Nie. No, bola búrka a loď sa nám potopila. A čo tu budeme robiť? No to by som aj ja rada vedela, čo tu my budeme robiť. No a pozri, a nevieš niečo variť z piesku? Z piesku neviem variť nič. No ja viem, ale iba to. No, chod sa pozri na tamten strom, či niečo neuvidíš. Tak čo tam vidíš? Tam je nejaká taška. Ukáž? Tam. Aha, tam je. Áno. Daj. Sa pozri, čo je v nej. A čo to však tu nie je? Aha, strieborný riad. Tak ten nám tu bude na nič. A chod sa pozrieť hore, či ešte niečo neuvidíš. Dobre. Pozri, aký silný vietor. A aj vlny sa dvíhajú. A pozri, čajky lietajú nízko nad zemou. Asi bude búrka. Musíme si urobiť nejaký prístrešok. No tak sa poď pozrieť, či v tej taške ešte niečo nie je. Dobre. Poď, pomôžem ti dole. Au! Čo ti je? Niečo ma štiplo, pozri. A to nič nie je. Dobre. Tak sa poď pozrieť do tej tašky, či tam niečo nie je. Dobre. Pozri, nejaká knižka. To je Biblia. To je znamenie od Boha, to je znamenie od Boha. Au. Tak sa poďme pekne pomodliť. Pane Ježišu, ďakujem ti, že si nás neopustil. Amen. Pane Bože, prečo si nás opustil? Prečo si nás nechal tak strašne samých na opustenej púšti? Prečo, Bože? Ja idem po vodu. Dobre, ja tam do toho idem tuto. Och, to je ťažko. To máš pravdu. No pohni si. Nevidím dopredu. Dobre, ja ťa budem navigovať. Vieš, po ceste je nuda, tak musíme sa o niečom rozprávať. No, už iba trošku. Počkaj chvíľu. No, dohodneme. Ľudia! Sú tu ľudia! Skryj sa, šípro! Kde? Čo? Tam je voda. Poď. Tam sa zložíme. Je bar ťažká. No choď, možno sú to dobrí ľudia. A nechaj. Aká je tá voda krásna. Škoda, že nie sme doma. Bolo by to lepšie. Čo ti šíbe? Veď to sme my. Aha. Tak dlho som ťa nevidela. Nechajte ju! No, to som si mohla myslieť, Anne-Marie. Tak ahoj. Ahoj. A
A nemáte niečo na jedenie? Nie, okrem kokosov, ktoré tu rastú a slanej vody, tu nemáme. A čo je s ňou? No, možno má teplotu, alebo je jej niečo. Neviem. Tak ju, Chudáčik. Škoda, že nie je zdravá, možno by sa so mnou hrať. tak ju vezmite k nám. Dobre. Nemáme nejaké extra. No a nevideli ste môjho bračeka? Neboj sa, on je asi s druhou skupinou. Určite. No keď je. No tak poď, vystriedame sa. No a ja tu čo budem loviť ryby? Asi hej. Au. Natáli, ja pôjdem s Didi pohľadať niečo na jedenie do lesa, lebo keď sa ona prebudí, určite bude hladná. Dobre. Poď, Didi. Dobre, poď. No, ja idem ešte po nejakú vodu. No dobre, ja sa o ňu postaram. Pomoc! Čo? Pane Mári, pomoc. Čo? Jak ste boli hľadať pre ňu niečo na jedenie? Áno? Ona, Didi, zjedla nejakú hubu a teraz je šibe. No a čo ja tu mám teraz robiť? Mám sa o ňu starať a ešte tu vyriešovať, že jej šibe? Ja sa nemôžem rozdeliť na dve polovice a som malá. Tak zavoláme Natáli. Natáli, poď sem. Natáli! No čo chcete? Didi šibe. Šibe jej! Didi šibe? Áno, Didi, poď sem. Kde si? No vidíš? Didi. Haló. Poď sem, Didi. Preber sa. Didi. Nechceš tortu? Pýta sa ťa, či nechceš tortu? Akú tortu? To chceme na tekutinu. Asi si potrebuje striamnúť. No to Pane Mári, máš moju spoločníčku. Dobre, len ju nedávajte, tu má. Nech ide za ňu. No poď, potrebujem sa s tebou porozprávať. Už idem. No, ako sa ti to tu zdá? No, na môj vkus je to tu pekné. Každý deň nám tu svieti slnko, máme tu krásne more a postavíme si úžasný dom. Budeme piecť, variť, budeme sa hrať, každý sa uzdraví a bude nám tu výborne. No ja to tu vidím celkom ináč. Máme tu dosť chorých na to, aby sa ich stav ešte zhoršil. A nemáme žiadne lieky, jedlo, vodu a takto tu čoskoro asi zomrieme. Ja nechcem zomrieť. Veď to bol Tom. Veď to bol Tom. A kam ide? Poďme za ním. Môže sa mu niečo stať. Chytro, čo keď spadne? Preboha. Tom, A jak mám akože si z dolu? podaj nám ruku. Poď sem.